Raz za čas si musíme uznať aj porážku. Upozorniť samých seba na svoju telesnosť. Pritom tá istá porážka nás posúva vpred, aj keď nám ukazuje naše slabosti. Má horkú chuť s príchuťou trpkosti, ktorá v nás ostane po tom všetkom. Nie sme bohovia, ale sme sa a kosti. A tým chybujeme a ukazujeme druhým naše slabosti. Pýcha predchádza pád a za zločin následuje trest. To je beh kolesa času. Pýcha a zločin. Pád a trest. Spravili sme kopu zlého, aby sme následne boli potrestaní. Ja za svoju pýchu. A trestom je odlúčenie. Neschopnosť na tom niečo zmeniť ma ubíja. A neznášam tých ľudí, čo na zvyškoch mojej slávy si chcú vydobiť blahobyt a uznanie. Neznášam ľudí, ktorí nevidia do podstaty danej veci, len si domýšľajú a dedukujú. Dedukcia nie je logika. Pritom sama logika sa niekedy premení na dedukciu. Neviete, čo ma viedlo k tomuto rozhodnutiu, ale bolo správne a poplatné času, kedy som ho spravil. Človek musí mať seba reflexiu a vedieť, čo zvládne. A nie žiť v ilúzii, ktorá nie je ani len blízka realite. Musí vedieť, čo v daný moment je schopný spraviť. Raz bolo napísané, že v darwinovskom vesmíre znamená pociťovať strach, stať sa potravou silnejšieho. Pociťujem strach, že vstupujem po dlhom čase na pôdu terra incognita, kde na mapách je zanesené hic sum leones. Raz sa tou cestou musí vydať každý človek, aby zistil, čo ho na tej ďalšej ceste budúcnosťou čaká. Pretože vstupuje do neobjavenej krajiny, na ktorej cestách nevie, čo ho čaká. Možno tam nie sú levy, ale len krajina nových možností. Objaviť a využiť, aby sme sa posunuli vpred. Ako ľudia a aj jedinci. Tak sa majte. Ja už idem tou cestou, z ktorej sa raz vrátim. A budem rozprávať o veciach, ktoré som videl. A ukázali mi nový pohľad na svet, ktorý by som nedosiahol stagnovaním na jednom mieste. Idem vpred, cestou, s návratom medzi vás, keď vás znovu uvidím. A pritom mi slnko a mesiac budú osvetľovať moju cestu a hviezdy ukazovať smer. Tam budú nado mnou bdieť duše dávnych bojovníkov, tie duše, čo na druhom svete nenašli kľud. Tam mi svojím svetlom ukážu cestu k známym krajom. Tam ma dovedú bezpečne k domovu.